Vážení všetci, týmto smerom je hrad, my sa tu poberáme, tento označkovaný stĺpik vtáčimi exkrementami si necháme na inokedy. Na opustenom hrade, kde nebolo ani živej duše, objavil sa lovec a čakal na svoju korisť. Práve som hladný a cítim jedlo. Sťa netopír hneď. Poďme na to. Nevyšlo to. Pozreli sa na mňa, zlakol som sa. To bolo fakt, že trápne. Frajer, a ten dážník? Zober si, čo chceš, len ma neokradni. Nechcete toto deku podarovať, túto bundu alebo požičať? Pozor, poďme na Za euro vám vyveštíme život do Dobre. Fakt, to je ti vyveštíme. Ide, ty jedna. Daj to tú ruku. Máš maďarský A ty prízvuk. prečo ma nechceš? On prečo ma nechceš? Poďte vred, pomoc. Počkaj, on prečo ma Kamera ma nechceš? dočíka. On sa mi stále vyhýba. Ty počkaj na hrade. Sme živí. Radujme sa a veselme sa. Aký dobrý je pán. Mohol by som sa spýtať, týmto smerom je hrad? A sú tam ešte nejaké atrakcie alebo niečo také? Sú, hej. Čiže Vďaka. Dovidenia, majte sa. Co to je? Čo to je? Budeme mať jedlo. Pražené klobásky. A kofola, tak tá zbližuje. Ako vidíte, títo ľudia sú veľmi leniví. Ani 2 kilometre na hrad nevedia výsť. Švejďáci sú to. Tak ako bolo na hrade? Či si nebolo na hrade? Dobre, tak niektorí ľudia boja sa zbojníkov. Už sme tu. A vlastne ešte nie sme, kde sme chceli byť. Ale dúfame, že tam bude jedlo. Myslel som si, že tu bude menej ľudí. A veľmi ma to prekvapilo. Táto atmosféra, aj vôňa varenej kukurice. Prosím vás, máte ešte varenú kukuricu? Samozrejme. A koľko stojí jeden kus? 1 euro. 2 kusy si popros. 2? 2? Dobre, už budem dobrý, oj. Počkaj, chlapec, ale ty si to zobral vážne? Tak, áno, som chlapec. Ale nie, zober, dám druhý. Ale však len tu ideme. My to vrátime tak. No dobre, ale zoberieš mi uvidme soli. Aha, dobre. A čo, ja budem utekať do Prešova? To je niečo nehorázne. Mne a neveriť, to mne sme.
Po výdatnom jedle mohli by sme si pustiť aj nejakú kvalitnú hudbu. Poďme na to. Dávaj penieži! Všetky sú mŕtve. Volám sa Bear Grylls a ako môžete vidieť tu na zemi, vidím nejaké dobré jedlo. Skúsim, či sa z neho nájem. No. Ale nechutí Boh vie ako, ale pozrite sa sem, to je lepšie, dám si to. Fakt je to lepšie. Ako ste si mohli všimnúť, zábava tu práve graduje. Pozrite si tam tých troch odvážlivcov, ako sa chcú zohriať. Chlapci, poďte sem. Prečo sa bijete? Len tak. Ale prečo len tak? Veď si môžete ublížiť, viete o tom niečo? Nie. Hej, vidíme vás. Tak vidíte, aké sú tu deti. Chceli by sa len týkať. Nechápem to, kam tomu dnešná mládež speje. Buďte cudní ľudia. Tak ako sa vám vládne na Šarískom hrade? Dobre, ale trochu prikuriť by mohli, lebo zima nám tu je. Ich dá všetkých povešať, je tu zima. Chcel by som sa vás spýtať, ako sa vám páči na týchto šarišských hradných hrách? Tak páči sa nám tu pomerne dobre. Boli sme tu minulého roku tiež, môžeme to porovnať. Minulého roku to bolo podobne, bolo viac ľudí, pretože bolo krajšie počasie. No ale na to, že bolo pomerne chladno, zišlo sa tu veľa ľudí, je tu veľmi pekne, veľa sa tu urobilo na tomto hrade, na tomto hradnom vrchu, ktorý si zaslúži už nejakú obnovu, údržbu. Veľa zaujímavých účinkujúcich tu bolo, takže sa nám to páčilo. A vy, mladý pán? Páči sa mi tu hrad, krásne vystúpenia sú tu, tí šermiári boli perfektní. A čo poviete na vystúpenie týchto skupín napríklad? Tak hudba, ktorá tu bola prezentovaná, je taká hudba, ktorá sa mne osobne veľmi páči, tak záver samozrejme žobráci, dúfam, že ešte to bude pekné, takže je to super. A chystáte sa prísť aj napríklad o rok, o dva, o tri? Určite, keď sa to bude akokoľvek dať, tak prídeme radi. A vy? My tiež. Chcel by som sa vás spýtať, ako sa vám páči tento deň, ako táto atmosféra celkovo? Tak toto je 4. ročník, na ktorom sme sa zúčastnili. Mince robím 2. rok na hrade a páči sa mi to. Dneska je trošku zima, ale nakoniec prišlo dosť ľudí, takže som spokojný. A chodíte aj po napríklad nejakých iných hradoch Slovenska na takéto vystúpenia? Po hradoch nie, bol som na remeselných dňoch v Prešove aj v Poľsku. Takže takto. Toto je jediný hrad, na ktorý chodím. A v pozadí hraje taká prekrásna hudba. Čo poviete? Patrí na takéto podujatia, takéto hudby? Tak si myslím, že tým, že obecenstvo je tu pestré, tak aj hudba. Boli tu mlovci, boli tu kapucíni, tak si myslím, že každý tu nájde niečo pre seba. A chystáte sa tu prísť napríklad aj o rok, o 2, o 3? No, určite. Tak takto sa robia naše mince slovenské.
Východ je plný pekných dievčat a práve tu máme dve pri sebe. Dáme rozhovor? Dáme. Ako sa máš? Pekná odpoveď. Čo večer robíš? Večer? Dnes. Ešte lepšia odpoveď. Áno, dneska. Aha, teraz ja hovorím. A čo dneska robíš? Nič. Čiže nič. Aj nič je niečo, vieš o tom niečo? Mladá Veronika, počul som, že vieš spievať, tak nám niečo daj. Ja neviem spievať. Čo musíš spolupracovať? Aha, ha, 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 ha. Ako sa ti to páčilo? V pohode, až na niektoré dievčatá zmrznuté. Je tu zima, napadalo snehu veľa v Tatrách. Prečo ešte nejdete domov? Lebo nemám domov. Ako to, že nemáte? Ste celkom slušne oblečení. Tak ako šaty robia človeka, ja viem, ale keď som mal 18 rokov, mal som cieľ, že opustím rodinu a tak bývam pod mostom, no čo už. A myslíte si, že sa nenájde niekto, kto vám poskytne domov? Tak a máte dnes voľný byt? Nie, nemám, ale inokedy. Čo ešte? Tak viete čo, zabaľte mi ho. Chcete niečo povedať k tomuto nákupu? Čo vy tu s tou kamerou pobehujete? Je vám zima? Však ide, však co? Je mi zima, aha, mám fialové prsty od zimy. Podľa mňa... A ja nerepujem. Musíš mať nádej, musíš mať sny. Bez toho to nejde, bez toho sa nedá žiť. Musíš vedieť, čo vieš, musíš vedieť, čo chceš. Život je na tebe, môžeš ho ovplyvniť ako chceš. Ty len jo, bracho. Všetko už tu končí, každý odchádza. Zbierajú sa posledné stánky a všetci sa chystáme na teplú posteľ. Pre televíziu palí sa Ori a kameraman Vlado Palša. Naschle, dovi, zajtra.